Či by nám to pani Alena Buková schválila a či by nám tiež schválila napríklad pred behom si dať polievku z konzervy. No práve tá patrí k jedným z najslávnejších diel Andyho Warhola. Významný predstaviteľ pop artu sa síce na Slovensku nenarodil, no jeho rodičia pochádzali z rusínskej obce Miková pri Stropkove. Múzeu v Medzilaborciach sa o jeho koreňoch dozviete viac a nie len tak v hociakej forme. Nachádzame sa v Medzilaborciach, konkrétne v Múzeu moderného umenia Andy Warhola. Je to prvé múzeum venované Andy Warholovi na svete a doposiaľ jediné v Európe. V svojich zbierkových fondoch, v svojich expozíciách dokumentuje nielen výtvarné dielo umelca, ale dokumentuje aj jeho pôvod, vplyv jeho pôvodu, jeho kultúry, tých jeho predkov na jeho rannú tvorbu, takzvanú pripomartovú tvorbu. V súvislosti s tým, že bolo veľa konšpirácie, veľa dohadov o pôvode umelca, o tom, že povedal, že ja pochádzam od nikiaľ, tým pádom sa to zobralo a konšpiračne sa šírilo, že Warhol popieral svoje korene a tak ďalej. Tak z tohto dôvodu, aby to bolo jasné, sme požiadali mladých výtvarníkov, aby nám vytvorili ten rodokmen Andyho Warhola, ktorý treba chápať ako, že to nie je nejaký národopisný alebo nejaký faktografický artefakt, ktorý bude dokumentovať do širokej hĺbky pôvod umelca. Je to ako na zdôraznenie toho v krátkosti rodiča Andy Warhola, kto boli jeho bratia, kto bola jeho sestra, postupne tí najbližší, lebo za tie roky, odkedy zobral Andy Warhol, tak sa tých nejak príbuzných veľa nabaľovalo a každý dával nejaké skreslené výpovede, ktoré niekedy boli až humorného charakteru. Dokument má rozmery 180x115 cm. Je ručne kreslený na patinovanom papieri a použili sme rôzne výtvarné techniky, ako je zlatenie 24-karatovým zlatom a taktiež plátkovým striebrom.